Pristúpili by sme teda k tomu slávnostnému aktu. Poprosím promotérov, tých, ktorí uvedú tú našu knihu Tlakovská dolina, druhé vydanie do života, k vám čitateľom, a to pána Petra Černeka z Banskobystrického samosprávneho kraja a moju kolegu, bývalého hovorcu lesov Slovenskej republiky, pána Petra Gogolu, aby prišli sem ku mne. Ste zachytili, že sme zhruba pred nejakým týždňom alebo dvomi týždňami ukončili jeden pekný projekt, tretí v poradí, zo Slovenského agentúru životného prostredia, a to obnova studničiek v Tlakovskej doline. A za to som trošku meškal, pretože som sa, okrem toho, že som ešte mal nejaké povinnosti, vybral som sa sem hore nad Pilku na studničku Struhovú, si dobre pamätám, si dobre, a doniesol som s nej trošku vodičky, ktorou by som chcel poprosiť našich promotérov, aby túto knihu nám uviedli. My to stále hovorím pokrstiť, to nevieme sa toho zlozvyku zbaviť. Páni, poprosím vás, keby ste namočili si do tej vodičky vetvičku a po jednom pekne pokrstili túto knihu. Ďakujem veľmi pekne. Dnes je skvelá príležitosť predstaviť druhé vydanie monografie Tlakovská dolina. Monografie, ktorá predstavuje hodnotu tohto mikroregiónu od Hronu po Ptáčnik, teda samozrejme aj mesto Žarnovicu, Horné Hámre, Župkov, Hrabičov, Ostrihu a Kľak, a aj prírodné bohatstvo tohto kraja, vrátane historických reálií, v tom aj, keďže dnes sa pripomína 50. výročie ukončenia lesnej železnice, i túto skutočnosť. Prvé vydanie monografie bolo vydané pred viac ako 10 rokmi. Vtedy sa aj vtedajší starostovia, aj vtedajší predseda tohto združenia Jan Repisky snažili vydaním monografie, ale aj teda pripomenutím, takým pamätničkom tu na Pilke, pripomenúť práve túto lesnú železnicu, čiže aj jednak históriu, ale aj súčasnosť. Po 10 rokoch možno povedať, že vďaka aj podporovateľovi Banskobystrickému samosprávnemu kraju z dotácie Banskobystrického samospráva sa podarilo vydať monografiu na novo, rozšírenú, doplnenú, kde sa aj nové historické súvislosti podarilo zafixovať, vrátane takých nie veľmi známych skutočností, ako napríklad na Brode, že pôsobil veľmi výrazný šlachtiteľ Rudolf Geschwin. Že skrátka tá Tlakovská monografia nie je spojená len s lesmi, i keď aj s lesmi, alebo aj lesy Slovenskej republiky majú podiel na aj vydaní monografie, aj vôbec na tom živote Tlakovskej doliny. Ale že tu sú aj takéto osobitosti, ako Župkové nálezisko tetradimitu. Že na Brode, ako som spomenul, pôsobil veľmi významný šlachtiteľ, Rudolf Geschwin, veľmi významný šlachtiteľ, zapísaný jeho rúže Ambrot, hej, vyšlachtené tu, mali napríklad zlaté medaily na Svetovej výstave v Paríži. A tu je viacero takých skutočností, ktoré si nie dostatočne uvedomujeme, že tento kraj, tento mikroregión je veľmi vzácný svojim prírodným bohatstvom, svojou etnografiou, svojou históriou, iste aj svojim zotavením z tej strašnej tragédie z 21. januára 1945, čo treba stále pripomínať. A áno, aj toto nie je dostatočne objasnené. Čiže teraz sme vydali a prezentovali dnes aj pri tomto 50. výročí ukončenia lesnej železnice druhé vydanie. Ono predstavuje vlastne zaznamenanie novej etapy rozvoja Tlakovskej doliny s tým, že
naznačujeme, čo všetko nie je ešte zmapované, čo všetko sú biele miesta, čo všetko bude treba v budúcom vydaní, monografií obcí, nielen Tlakovskej doliny ako celku, ale aj samostatne na novo teda preskúmať. Čiže v tom, ja vás preruším, v tom prvom vydaní v podstate, ako ste postupovali pri doplňaní tohto druhého vydania? Je tam niečo, čo sa vám vtedy nespratalo, obrazne povedané, alebo sú tam vlastne vedecky nové zistené veci, alebo aký kľúč ste použili na toto nové vydanie? Okoľko je rozsiahlejšie? Tie údaje, tie skutočnosti, ktoré sú overené, ktoré sú, tak povediac, nemenné, reálie, prírodné, ostali. Na to sme naviazali novými faktami, ktoré za tých 10 rokov z hľadiska napríklad rozvoja obcí sa stali. Nové bytovky, skrátka nová infraštruktúra, nové osobnosti, plus nové zistenia. Nové zistenia, o čom sme nevedeli pred 10 rokmi. Ako príklad uvádzam Rudolf Geschwind. Áno, bola nejaká zmienka, ale nevedeli sme dostatočné množstvo informácií. Takisto na novo sa rozširuje výskum v súvislosti s lokalitou tetradimitu alebo s inými prírodnými hodnotami tohto regiónu. Čiže áno, sú tu nové veci, nový výskum, potvrdenie istých skutočností, ale súčasne je to naznačenie, že ešte nie je všetko dopovedané. Ešte sa určite v archíve nájdu údaje, ktoré budú lokalizovať napríklad oblasť protitureckých zápasov. Je známa bitka pri Žarnovici v roku 1664, kde bolo turecké vojsko porazené, ale nie je ešte dostatočne zmapované všetko, čo s tým obdobím súvisí. Takže je to istá pokladnica, ktorá skytá aj pre budúce generácie veľkú príležitosť. A monografia je taký most, že jednoducho áno, spoznávajme našu minulosť, prezentujme túto krásu Tlakovskej doliny doma i v zahraničí, lebo aj to som naznačil, že táto monografia je sústredená na prezentáciu v zahraničí, či napríklad prostredníctvom družobnej obce Napédla, na Morave v Českej republike, alebo vďaka kontaktom Župkova, starostu Župkova a aj základnej školy v Banskom Petrovci, dole vo Vojvodine v Srbsku. Takže to ja myslím, že to je šťastné také ukotvenie aj dnešný deň, kde sa zretávajú generácie, jednota dôchodcov pri svojom tradičnom podujatí, tak toto podujatie dnes vlastne prispieva prehlbeniu toho povedomia o rodnom kraji a aj je motiváciou pre ďalšie skúmanie tohto prostredia a pre aj podnet, myslím si, že pre mladú generáciu prostredníctvom nielen školy, ale aj tým, že rodičia upozornia svoje deti, svoje vnúčata na to, veď pozrite sa, žijete tu v kraji takto bohatom na takéto skutočné hodnoty. Je niečo v tomto novom vydaní, v ktorom ste vlastne museli doslova niečo dementovať z toho prvého vydania, že možno nechtiac z nevedomosti ste uverejnili, nebodaj ste sa ospravedlňovali v tomto novom vydaní, že ste čitateľa zaviedli pred 10 rokmi s nejakými faktami? Našťastie to nehrozilo a nehrozí. Myslím si, že všetko, čo bolo pred 10 rokmi, sa potvrdilo, iba sa rozšírilo o nové obzory. Takže isté, čo sme nevedeli pred 10 rokmi, alebo len tušili, nešli sme ako s bubnom na zajace, to sme si nechali na overenie, ako príklad uvádzam toho Rudolfa Geschwinda. My sme o ňom vedeli, ale nepoznali sme všetky fakty, takže nevystrelili sme naslepo, počkali sme na overenie týchto skutočností. A ja verím, že ešte budú veľké a nové prekvapenia spojené s históriou, s archeológiou, napríklad Kostivrch, v Horných Hámroch, už sám pojem avizuje, že je to niečo výnimočné, spojené možno s väčším objavom, ako sa nazdávame. No, určite ste nepísali ani tú prvú, ani túto druhú knihu sám.
koho všetkého ste si prizvali, alebo teda kto vám pomáhal? Alebo ste vôbec ten hlavný? Ja som zostávateľ, respektive autor niektorých častí. Ale treba povedať, že je to kolektívne dielo, kde je takisto veľká osobná autorská účasť Igora Váleka, ktorého matka pochádza zo Starého Grúňa, čiže je to tiež doma. Je to náš kolega, člen Spolku slovenských spisovateľov, redaktor, významný básnik, spisovateľ. Takisto oceňujem dobrú spoluprácu s Dušanom Dávidom tu z odštepného závodu Lesov Slovenskej republiky so všetkými starostami, s pani starostkou zo Starého Grúňa a s jej tímom, samozrejme s predsedom mikroregiónu Jánom Tomášom, so všetkými teda prispievateľmi k téme cirkvi, napríklad aj s novým pánom farárom Klaku, Lajchom, Michalom Lajchom, ktorý isté veci z dejín, ale aj súčasnosti cirkvi dopracoval. Nesmierne cením spoluprácu s profesorom Jozefom Michalovom, rodákom zo Starého Grúňa, významným teológom, vedcom a znalcom vôbec dejín tohto kraja. Čiže je to kolektívne dielo a ja vďačím všetkým, ktorí sa pričinili o prípravu týchto textov, lebo inak sa toto nedá ani uskutočniť takáto monografia. Vrátane tých mladších kolegov a kolegyň, ktorí verím, že budú pokračovať, napríklad Katarína Sredáková, pracovníčka teraz Múzea v Novej Bani, ktorá verím, že napríklad rozšíri poznanie o obci Žubkov, z ktorého pochádza. Takže toto je šťastná symbióza všetkých tvorcov a som rád, že toto druhé vydanie, i keď i s tými ťažkosťami finančnými, sa podarilo dnes prezentovať. Keďže prichádzate po 10 rokoch s týmto vydaním, znamená to, že ste 10 rokov pracovali na novom vydaní? No, medzi tým vznikli aj osobitné sondy. Napríklad bolo spomenuté, že vznikli dve vydania, ktoré sa viažú na osudy a vôbec technické parametre tejto úzkokolejky. Žarnovica, vlastne pod Vtáčnik. Vďaka iniciatívy aj takého osobného zanetenia Tomáša Haviara, nášho kolegu, ktorý žiaľ tu dnes nebol, ale zmapovanie napríklad tejto časti sa dialo počas tohto 10-ročia, čiže samozrejme na druhom vydaní sa nerobilo 10 rokov, ale na tej finálnej časti posledné 2-3 roky. Ale medzi tým vznikali nové štúdie, respektíve vychádzali také segmenty, ako som spomenul, práve tie publikácie týkajúce sa dejín lesnej železnice, respektíve dejín v jednotlivých obcí. Osobitne napríklad bol zmapovaný, no, boli zmapované pamäti tých žijúcich ešte pamätníkov, ktorí zažili tú tragédiu v Ostrom Grúni z pera Igora Válka napríklad. Mm-hmm. Takže v priebehu toho 10 ročia vznikli veľmi bohaté a veľmi hodnotné dokumenty. Takisto myslím, že v Klaku vznikla taká jedna nová monografia. Takže ten informačný fond, ktorý sa zúročil, sa medzi tým rozšíril o nové a nové skutočnosti, ktoré sa dali teraz ovšeobecniť. Dobre, na záver, čo čitatelia tam nájdu, možno nejaké technické parametre, koľko strán má, alebo o koľko ste ju teda rozšírili, a hlavne, ak niekto momentálne sa nám nadil, kde by túto knihu mohol získať? Tak hlavným ako garantom vydania bol mikroregión Klakovská dolina, osobne potom obecný úrad Žubkov a starosta obecného úradu, predseda mikroregiónu inžiniera Tomáš. On je taký hlavný, by som povedal, garant aj potom pre distribúciu. Isté, kniha je dostupná aj potom cez tie oficiálne vydavateľské a knihkupecké kanály, keďže je zaregistrovaná
v Národnej knižnici alebo na príslušných inštitúciách. S tým, že je oproti prvému vydaniu ten rozsah približne o 1/6 väčší, ale zase najmä tým, že bola do tohto druhého vydania vložená dokumentácia, ktorá sa vzťahuje na tie nové skutočnosti v jednotlivých obciach. V podstate sú rozšírené tie kapitoly, ktoré sa týkajú jednotlivých obcí, a potom aj v podstate je rozšírená tá dokumentačná časť, ktorá sa vzťahuje na dejiny v 20. storočí. Takže ja myslím, že kto má prvé vydanie a bude mať aj toto druhé vydanie, určite mu to doloží ten obraz, ten rozširujúci sa obraz poznania o Klakovskej doline. Nielen o Klakovskej doline, o celom tomto regióne, lebo ako potvrdzujem, ide o nielen teda tie obce od Horných Hamrov po Klak, ale ide o vlastne celú tú oblasť od Hrona po Ptáčnik. Vrátane teda horstva, vrátane celej tejto lokality. Takže nech sa vám už len darí a ja ďakujem za rozhovor. A nech má kniha úspech. Tak.